Sprievod je už na ceste. Zavolaj Níne, nech sa pripraví. Ja? Všetko musím robiť ja v deň svadby mojej dcery? Emil. No, ukáž, Krišo. Ukáž sa. Pozri sa, kto prichádza. No, tak to nie je zlé. Pekný si. Aj ty celkom ujdeš. Deti moji, také ste krásne. Bože môj. Sme uveriteľní? Mohli by ste už naozaj niečo vyskúšať. Nie len hrať divadlo pred Šimonom. A myslím si, že aj vaše deti by boli pekné. Haló, domáci! Nemal prísť až na sobáš? Mal, ale je drzý. Á, gratulujem, svadobný otec. Ďakujem, ďakujem. Kam to mám dať? Čo ja viem, sem niekde. Ahojte. Teší nás, že si prišiel. Aspoň vyžehlíme tie nedorozumenia, ktoré boli medzi nami. Liduška! Wow! Lidia! Bože! Pozor! Lidka, si v poriadku? Nie, nie! Čo? Mihalnica! Spadli mi Mihalnice! Ivana, pomoc! No čo je, čo stojíte? Hľadajte neveste Mihalnicu! Bože, môžete!